sobotu sa na ihrisku TS Slovan Chrenová konal ďalší ročník futbalového turnaja Casino Cup, na ktorom sa zúčastnilo 6 mužstiev, ktoré boli rozdelené po 3 do 2 skupín. Na trávniku sme mohli vidieť známe osobnosti z najvyšších, či už futbalových, futsalových, ale aj hokejových líg, ktoré brázdia nielen slovenské ihriska, ale aj v blízkom zahraničí, v Rakúsku a v Nemecku. Po súbojoch v skupinách sa hralo o umiestnenie. V stretnutí o 5. miesto sa zrodila remíza 4-4 medzi celkami Casino a Agáty. V súboji o bronz zvíťazili Nitrianske noviny nad poslancami mestského zastupiteľstva v Nitre 4-0 a víťazom turnaja sa stala Stará Kotolňa, ktorá zdolala Premier klub 2-1 a obhajila prvenstvo z minulého roku. Najlepším strelcom turnaja sa stal Matúš Paukner, najlepším brankárom bol Matej Michalička, najlepším obrancom Michal Frťala, najlepším útočníkom Matúš Mikúš a za najlepšieho hráča turnaja vyhlásili Dana Michaličku.